Nedá sa tam ísť? Nech sa páči, okolo jedna strana, druhá strana. Gangaru si cítiť. Tak to majú do... Všetko, jasné. Oni sa ináč volajú strany. Jasné, Vraveli, že boli super na tom pochode, vieš, taký porobený. For same-sex partnership very soon. Dúfam, že vláda príde s návrhom na zákon o registrovanom partnerstve za polovičnou stranu. And from the side of the European Parliament, we from the LGBT intergroup will be very supportive of that. Ze strany Európskeho parlamentu našej intergrupy Because what the European Union stands for is equal rights for everybody. Pretože to, čo si Európska únia stojí, sú rovnaké práva pre každého a každú. And Slovakia is an important part of the European Union, so equal rights also in Slovakia. A Slovensko je dôležitou súčasťou Európskej únie, takže rovnaké práva aj pre všetkých ľudí na Slovensku. So, I wish you and us a beautiful Pride Day and Pride March. Všetkým vám aj nám želám krásny deň s dúhovým právom a krásny dúhový pochod. And I really love the motto you have this year. A strašne sa mi páči motto, ktoré ste si dali pre tohto ročný Pride, which says, a Božmo aj so svoju rodinu. Come out with your family, take everybody with you, and more people will learn that they don't have to be afraid of us, that we're simply part of life and of society. Takže poďte von so svojou rodinou a so všetkým, na ktorým vám záleží. A aby všetci videli, že sme dôležitou súčasťou automobilnej spoločnosti. And we're also in the center of society. Like here in the center of Bratislava. Lesbians and gays, bisexual, transgender people exist in every school, in every hotel, in every ministry, in every sports club, everywhere in society. In the middle of society and not somewhere outside. Takže bielé homosexuálne, sexuálne, transgender ľudia sú súčasťou každej časti spoločnosti. Sú súčasťou škôl, pracujú v hoteloch, sú súčasťou športových klubov, proste sú v strede spoločnosti definovaných právami. Exactly, that's what we are. Have a great Pride Day and have a good party in the evening and ahoy, do widzenia. Pani Ulrike Lunaček, ešte raz veľký potlesk. Komu je ľúto, že nie je Slovenka? Koľkým z vás? Mne minimálne áno, pretože keby sme mali takýchto ľudí viac, možno by sa nám ľahšie žilo. Ďakujeme veľmi pekne a na našom stage privítame ďalšiu dôležitú dámu, ktorú možno viacerí poznáte, pretože je dlhoročnou aktivistkou za práva LGBT ľudí. Venuje sa tejto práci od 90. rokov, takisto vedie mimovládnu organizáciu Muzeum a zároveň je známou publicistkou a novinárkou, ktorá sa venuje ľudským právam. O chváteľných slov poprosíme Hanu Fábri. Ahojte, ahojte, chcem to počuť, že ahojte. Ahoj! Úžasné, tak toto bola generálka a teraz ja si na vás ako každý rok pripravím pozáčik a túto fotku z pódia, ktorú si vždy vyzúca, si urobím, takže za chvíľku bez mikrofónu zakričím znova ahoj a potom chcem tu zastaviť vidieť.
A teraz otvorte. Je tam, ďakujem, samozrejme, že nájdete ako každý rok, kde ide, ako na našej obľúbenej sieti Facebookovej. Takže, milí priatelia, moje priateľky, snáď sa mi pošťastí prvýkrát si pripravený príhovor aj predniesť a prečítať vám ho. Dlho tu nebudeme, ja ho mám len tak na 2-3 hodinky nachystaný, tak to zvládete. Takže je neuveriteľné pre mňa, že tu stojím na tomto pódiu už po 5. krát a aby som pravdu povedala, v tomto mojom rodnom milovanom meste som vždy túžila, aby sme mali duhový kraj, ale ešte väčšiu pravdu poviem, keď som tomu nikdy moc neverila. Takže vďaka tvrdohlavej Romane Schlesinger, za ktorej by som zase zdvihla veľkú zástavu a potles, a vďaka jej skvelému týmu tu opäť stojíme a opäť sa snažíme tu na nielen sláviť, ale aj povedať našim predstaviteľom a predstaviteľkám, ktoré sa snažia ako keby riadiť naše životy, že sú to naozaj životy konkrétnych ľudí, že nie sme akási bezmenná masa, o ktorej oni sa len tak môže rozhodovať a čo si myslí. Ja tu mám ten príhovor, ale s tým mikrofónom a príhovor dohromady ide hrozne ťažko. Áno, Ježiš, ide mi podržať Jarko Ďurík. Poď dokola, alebo vyskočíš? Tak tomuto pánovi zatlieskajte, tento človek je jeden z úplne absolútne prvých, ešte ja som pomaly cíkala do teplých plienok, keď on už bol aktivista a spolu zakladal prvé občianske združenie na Slovensku, ktoré sa venovalo práve z jeho lezie Jarko Ďurík v združení Ganymedes. Takže teraz Jarko Ďurík mi pomôže s mikrofónom. Ďakujem za privítanie, ale som to naozaj len ako stojan. Tak ja už som hovorila, že sa teším, že v mojom rodnom meste konečne máme Pride, ale zároveň ma musím povedať naplňa aj smutkom, že práve v mojom meste nás musia počas ľudskoprávnej demonštrácie chrániť kordóny policajtov. Práve oni a tančeky konzervatívnych hlav okolo ľudskoprávnej stratégie i diskriminačnej ústave, ktorá popiera samu seba, sú žiaľ tými najlepšími dôkazmi, že naše dúhové demonštrácie sú stále ešte potrebné. A teraz by som vám prečítala, moment, musím sa preto zohnúť, kratučký článok, ktorým som v dnešnej Pravde, v denníku, ktorý každý deň stojí na našej strane a dnes vyšiel v dúhovej podobe, aj na webe, aj v tlačovej podobe. Za to by som chcela Pravde veľmi poďakovať, že nás podporuje naozaj každodenne, že to nie je jednorázová záležitosť, že nám ponúka priestor publikovať naše názory a medzi iným aj výzvu, ktorú som nevenovala vám výnimočne, pretože vy ste tu, ale tým, ktorí sedia doma. V roku 2009 som kandidovala za titulnú tému do Európarlamentu. V kontexte s 5. ročníkom demonštrácie s pozitívnym espritom i názvom Dúhový kraj, Dúhová hrdosť, dovolte mi parafrázovať svoj vlastný volebný slogán Nechoďte voliť. A parafrázujem ho následovne. Nechoďte na Dúhový kraj, ak sa nebojíte držať na ulici svoju lásku za ruku. Nechoďte na Dúhový kraj, ak ste sa vy alebo vaši drahí nikdy nestali terčom posmechu, útoku, diskriminácie, ohovárania, vtipov o buzerantoch či mužatkách. Nechoďte na Dúhový kraj, ak nemusíte mlčať o tom, kto ste a koho ľúbite. Ak však nemôžete hovoriť, ak máte strach z reakcií okolia, ak nechcete byť obeťou zlovôle klerikálnej kliky slovenskej politiky, ak sa aj vy obávate následkov mlčania ľahostajnej väčšiny, ak nechcete žiť v strachu a atmosféru homofóbie, príďte na Dúhový kraj. Príďte povedať s Bohom nezmyselným politickým rozhodnutiam, ktoré z nás robia nie občanov druhej kategórie, ako tomu zvykneme hovoriť. Na to zabudnime.
robia z nás neobčanov, neobčianky, neľudí. Príďte na Dúhový Pride povedať hlasenie tým, ktorí nám berú ľudskú dôstojnosť, občiansku úctu a ktorí odmietajú rešpektovať naše práva, nás samých. Príďte aj vy na Dúhový Pride, bude vašim hlasom v kakofónii ideologického kšeftovania s vašimi životmi. Príďte na Dúhový Pride, bude rukou, ktorá vás vždy obíme, lebo láska je tradičná hodnota. Akurát za tú našu ešte stále nepochopiteľne musíme chodiť do ulic. Poďte dnes popoludní von aj s rodinami a láskami priatelia, aby bol náš hlas počuť. Ďakujem veľmi pekne. A ešte by som krátko chcela odkázať tým, ktorí sa snažia naše životy, poviem to na rovinu, ničiť. Aj tým, ktorí možno niekde dnes tu pobehujú po Bratislave s vyholenými hlavami, že nie, my sme nenormálni. To agresia je nenormálna voči mierumilovným ľuďom. To oni sú tí nenormálni. Ďakujem a teraz len taká drobná organizačná poznámka. Už som začala fotiť, možno ste zavnímali, tu na dole pod touto zástavkou Dúhovou ľudí, jednotlivcov alebo dvojice, ktorí sa chcú nájsť vo facebookovom albume, ktorý vytvorím na podporu tohto podujatia a po Pride ten album vznikne, kto bude chcieť, môže sa dať odfotiť, nájsť sa tam a ukazovať. Takže sa veľmi teším, za chvíľku sa tu nafotíme. Strašne sa teším, že vás tu vidím. Želám vám krásny deň. Na stráž. Zabudol som si oznak, ale ak by ma hneď vyviedli za vami. My sme akí občania, keď nemôžeme prejsť? Ale naše peniaze vám nesmrdia, čo? Ktoré robíme na vás. Čo? Tie dane. Za toto, čo tu robíte? Ja som robotník a nechcem ma tam vám nesmrdí, tie peniaze. Ochránka systému. Dokedy môžeme stať? Kedy nás potom už pustíte? Ochránka systému. To zbytočne hádať, Kedy nás pustíte? Zajtra. Ani mi hodia z práce. O 4:00 vás pustíme, dobre? O 4 hodine nás pustia. Dobre. Potom to bude otvorené, možno. Aha, dobre, takže aspoň niečo sme sa dozvedeli, aspoň nejakú informáciu. Dobre, ďakujem vám. Vyššie máme do Bratislavy a... Aj Vajsenbach. Toto je hrdosť. Hlavné mesto Slovenska. Aha, už tam vám ide, Dracula ide. Sneží. Už vám idú, už vám idú. Poďte von. Už ste doma. Poďte sa liečiť. Poďte. Hovada. Ono. Odnešte si občanské delimitári. Prečo? A sú v čiernom. To má spojené si. Jak je možné, že konia statistiku? Prosím vás, prečo tu pani beriete? Kam ju beriete? Nekladol si odpor. Počúvaj ma. Však ide som odpor. Veď no, tak keby si nešiel, tak... Nikto nepáči, tak počúvaj. Ideme ho iba... Čo je skorpovaný? Dobre, tak počuj, dobre. Bola ti obmedzená osobná sloboda. Nemôžeš. Pane, chodte ďalej, vykonal sa správny zákrok, ustúpte. Postupte si, že vykonáš svoj zákrok, pane. Nie, nemôžeš. Postupte si. Vy ste moc. Máte pri sebe nejakú zbraňu, ktorú bude vaše noze? Vy to budete eskortovať?
No ale mena treba nadiktovať. Treba máme nájsť všetko tu. Miro! Dáte to radšej eskorty, oni vedia, čo majú robiť. Eskorty asi sú. Uviete tam tiež, povedzte, čo má sa stávať. Presne tak. Nemali by ste ich púšťať von. No, ahí se puede cortar. Por aquí, por aquí. Oblizovať som musel. Tamto ten, čo si zadom Ale no, veď som sa bol zaspínať. Na základe čoho som bol vykázaný aj ja, lebo na základe čoho? Ja normálne sa pýtam. A kto ma vykazoval? To keď páči, ja neviem. A kto ma vykazoval? Prostredkovať žandár musí, keď sa... Že na základe čoho som bol, akého paragrafu, alebo čo som sa dopustil, akého prestupku? Nejdeme mu kýva, aby sa nás nebal. Či to je priestupok, ktorý si Kaliňák vymyslel? Alebo vláda súdruha Fica? Komunistu červeného nepustili a nás zelených nepustia tiež. Tak čo je to za systém toto? Keby ste mali rúžovú? Keby si prdel voňala ako voňa tam tým, tak by aj teba pustili. Pýtaj sa toho, budeš mať problém.
dostaneš lepru a bude to také podobné. Problém. S nimi sa osypeš z toho nebodaj. Že použijú chmaty ako minule proti mne, aký problém budem mať. O Bože. Sa jej poďakuj za one, ukážem. Ďakujem, aha. A na stráž. Tak, to bude asi najlepšie, no. To nekryj, že by ťa zavreli za to. Ale to je ústavný. Díky. Víš, psový stráž dom a ho zatknú, lebo si má na stráž. Nastrelia. Ale nič netrvá večne. Ani láska k jedný slečne. Áno, presne tak. Dneska majú uniformy, zajtra lopaty možno. Aha. Prečo ho veriete? Čo to sa robia? Nič, lebo sa bavil so mnou. Víš to? Si sa bavil so mnou. Asi prdeli. Si vyselektovaný, nám povedali, že nás selektujú. Dobre, tu máte dýchať. Tam je nejaký teplý vzduch. To je tiež pravda. Aj. Koľko si vás druží všetci rambovia, chodia cvičiť, ale keby si dal lopaty, tak budú mať mozole z toho. Nemá tam nejako horúce. Tu je... Víš, čo ťa vyhodil? Komentári za tebou, že mám? Viete všetci dobre, že náš štát toto musí vytrpieť, že títo chlapci statoční tu musia byť a že my si musíme povedať svoje, čo si o tom všetko. A ja mám svoje právo takisto vyjadriť názor, nie? A samozrejme. A čo mám plakať nad tým, že ma porodila matka, že som mal otca a matku? Ja mám ten istý názor ako vy, ale títo chalani sem boli dohnaní, pretože nejakí zo západu demonštrovali svoju vôľu. Tak nech si ju demonštrujú niekde inde, hej? My to nechceme. Ja si myslím, pochod v Košiciach to ukázal, 80 000 ľudí tam bolo, hej? Ja si myslím, že všetci si tu myslíme to isté, lenže ja som tá staršia generácia, čo si pamätá, že sme museli držať hubu za komunistov. Môj otec si pamätá, že sme museli držať hubu za fašistov, takže teraz to máme za liberalizmu. Humanita, demokracia a ľudské práva vole. Ja som učiteľ a už toto nám tlačia do škôl, že my to máme tlačiť deťom. Áno, presne tak. A ja to netlačím deťom. A oni by tiež nemuseli. Máme jednu krásnu českú knihu Jozef Švejk. Ale nádherná, musím zaplieskať. Takže to... Čo, odpovedzte vy. Nemajú kedy. Nie, ale nemôžete povedať, že budú aj chrániť. Tak sa pýtam, kto chce si dať hamburger. Však chránia. To zabrali, aby si mu neukradol. No nie, ale keď si zaplatí za tovar, tak ako ja si ho môžem ísť dať, nie? K tomu tej firme, u ktorej zaplatí. Dobre, nie som za cheeseburger. Ale tam by som nekupoval. Až a nech si nás zoberú Arabi, Cigáni a všetci inteligentní. To budú plakať, keď im nejaký cigán policajta zabijú, tak budú všetci zborovo na hrob. Do slušnosti. Kamaráta. Tam bol oné, odraz Butorová, inaugurácie. Vyreklamované euro naspäť. Nebolo osavo si tak som povedal, že ma nepustili na 15.9. Tu sme vrátili euro. No? Ale? Asi nie rovnaký potom. Ja som si ťa také... Ja som si tej na terasu, ale páni policajti nedovolí sa na vás zajeť. Tak sme ho rádi. Nie, ja. Tutový pochod je dneska, hej? Myslím si zakázať. Pretože propagácia homosexuálnych...
Nemala byť. Takáto regala. Ja chodím s babou. Dnes si robia doma čo? Dnes si robia čo? Dnes si robia doma čo? To je ich osobná vec, ale niekto nepropaguje. Ja tiež nepropagujem, že chodím s babou a 10 dní netrpkáme na ulici pomaly. Hej? No, tak je to možno, ja sa nemusím za to hamiť, ani oni to neháme. Ale to robia doma. To nemajú hovoriť. Potom máme ešte rodičia s deťmi, tak sa rozprávajú to doma so ale nie, že to tu ukazujú deťom normálne im poviem to po ulici. Áno, aj učia, oni propagujú to. Ako by ste navrhovali im potom zabrániť? Nejaký zákon by sa mal... Zakázať, aby... Tak ako v Rusku, aby sa išli liečiť. Ak sa môže narkoman liečiť, tak sa môže aj on. Lebo ľudia niektorí sa zmienili, lenže zákony to bohužiaľ nedovolí. U nás nie. Tak ako sa môže alkoholik vyliečiť a neviem to všetko, tak sa môžu aj takíto ľudia vyliečiť. Nás porodila matka, mali ste otca, alebo nemáte? Vy máte? No, tak čo? To je dobré, prírodzené, to isté. Že my vás už aj informujeme. Ďakujem. Aby sme neboli pochopili, lebo vtedy nás odklúčia. Pozrieme sa na ktorú stranu projektu, ideme hneď na vykopaču. Počkaj, tam by nás videli hneď, takže sa ide, ideme. Ešte počkáš? Poďte k tomu najbližšiemu samoventina. Nás odtiaľ to vyhodili, ale teraz už sme prostej. Ajde donútra, nejdu da. Môžeme ísť. Počkajte na ostatní. Počkajme. Piči, nemôžem prejsť. Kedy pôjdu už tí buzeranti z Muštinicu do Hlavy? Že vajca im odrezať treba. Treba vajca odrezať tým buzerantom. Presne. Presne tak. Ak ich majú. Iný smrdľavec. Ja nedržte, lebo čas. Ale odvážna. Verejnosť je s nami, ale nikde to není vidieť. Ako? Že verejnosť je s nami. Tak ale... Ale potichu. Veľmi potichu. Slovenské potichu. Kde sú ostatní? Keď sme boli pri tej policajnej stanici, sme hovorili. Poďte bližšie. Okuliarok šupa hore. Tak, stačí. Nemali by to, že však stačí, keď to máš natočené. Nič, nemáš, Gary, môže nás prieťať teraz, nepýtaj a ja, aby nás neobchúči. My zákona vás vyzývame, opustite tento priestor. Sloboda 27. Sloboda pohybu a zhromažďovania. Paragraf 27. Opustite tento priestor. Nevinač, paragraf 27 zákona o policajnom zboru. Predvádzame. Iba dvaja. A kontrolovali. Dobre. Mafia, vy si tiež homosexuáli, však si... Ideme. Opustí tento priestor. Nech sa páči.
Sa uvedom zase. Tak si ideme, ja. A ja som vás tam navedem. Dobre, máme zábrana, ale výraz tam vydávať. Dobre? Tam pôjdeme. Dobre, za tomto zábrany. Teraz sme som zadržaní? Nie si zadržaní. My vás vykazujeme z miesta. My vás vykazujeme... Počúvajte, poďte za s nami. Nemôžete ísť s nami. Tak poďte povedať, nájdete opäť priestor a neviem prezident, čo to je. Ja to robím do spoločnosti. Keď mi pôjde tak, že ja poviem. Dobre, na základe tak buď, my sa práve povedem, vás vykazujem, ale na základe toho ste. Na základe mesto, ale na základe toho, že sa ja to teraz hovorím, ale čo som urobil? 10 krát do tomu som ubližil. Pôjdete za tú zábranu a poďme do toho auta, dobre? Ja by to z toho zákona o toho správať. Skoro? Ale oni to o tom správať. Áno, a teraz. Neodbývate svoje zájmu. Ste nemali ochranu politickú, nejakou si to priloží, tak by si to tu nerobil. Nie, za zábranu idete. Paragraf 27. Ja som turista z Prahy. Nemôžem dať to pivo. Tu nevíš příslušníci. Příslušníci VB mají poslední slovo. Vy? Oni ho nevedia. Buďte ako vedci. Jak holka, no? Jolka. Ja se podívám, že budete snímat, protože to se vidí.
Tolerancie. Tolerancie, menej diabla, jaké tolerancie. Diabel není tolerantní. Pane, kam se dostanu? Poďte, kam jdete, chlapci? Na hrade sa začína o 3:00. 15, pane, 15, a vlastne však idete na hrad 15 Slovenka, hej? Já jsem šel 13:00, kde poznal Paluška a jsem tam sám jak prázdný rám. Ale na hrade... Môžete vyradiť, že ešte chcete... Na hrade je petícia za vodu. Môžete vyradiť, že vás nezbalili policajti. Já jsem chtěl, aby mě zbalili. No ale vidíte, no. Já jsem chtěl, aby mě zbalili a sepsali se mnou protokol. To je prostě neskutečné. No, to je neskutečné. Já to budu reflektovat premiérovi. Požičame vám tričko. Toto prostě není... Pojďte prosím vás, jaké bariéry prosím vás na politickou akci. Kdyby to byla nějaká soukromý mejdan nebo něco, nic. A to je politická akce. Aby tam selektovali lidi, kdo tam může, kdo tam nemůže. Tí chlapci tady jsou chudáci, oni to musí dělat. A vedia povedať jedno číslo, paragraf a inak nevedia povedať nič. Ale no dobře, no tak ale oni, kdyby je vyhodil z práce, má doma 3 děti, tak co chcete, prosím, tak s ním buďte s ním. OK, tak ja to budem na ďalší postup, hej? Soucitnou. Buď z druhej strany, alebo tak, lebo tuto zborna nikto není. Preto mal som OK. Proč ste tady stáli, tí policajti? Vy ste vedli, tí policajti, máte 3 frčky tady. Můžu vás muset zeptat dneska na Facebooku, jestli má. Pojď ďalej, ja jdu na opačný. Pojďte se mnou. Štátny majiteľ si to odstaví do piče. Takže musíme ísť do druhej strany. Národná rada je pod hradom, takže nie tam. Počkej, idete tam? 15:00, ešte za pol hodinu. Asi, tak než ja tam dojdu. Električka, trolejbus, tam sa dostane neskôr. Kto to řekl? Ja pôjdem s vami. Kto to řekl? Co si týkáte, prosím vás? Co si to dovolujete? On neuverí vás. Dobre, promiňte, pane, ja som rozhodol. Lebo je totalita, preto vás nepustia. Ja som rozhodol vám, pane. Teraz som kolega sa pýta, že či kam má ísť. Promiňte, to chce prosím človekom. Kto si to dovoluje, tady nepustí občan na politickou? To sú Fico, Kaliňák, policajní. Nie, to sú títo lidé. Áno, a tí ľudia im slúžia. Tí ľudia im za peniaze slúžia. Zavolejte mi Fico, ja si s ním rozprávam. Tak je všetky vyžené. Propustí je z práce. Fico je propustí z práce, nám to garantujú. Keďže nám dochádza čas, mali by sme sa preniesť. Ne, to je jiná věc, pane, to je jiná věc. Toto nemůžou dělat ti lidé, aby vás prostě vyháněli z politické akce. To nemůžou dělat, to Fico to ví velmi dobře. On to taky nemal. Počkaj, Jasťo. Nemôžete nás vyviezť zase druhou stranou. To musíme odchádzať. Či nás nevyvedú zase druhou stranou. Tento národ naozaj nemá šancu. Tak nás vyprevadili vaši kolegovia. Tadiaľ to neprejdete. Ideme prejsť. Tadiaľ máme prejsť, tadiaľ to je druhá. Ja vás nekontrolujem. Jaké doklady? Poprosím, predložte doklady. Ale jaké doklady? Nemáte co poprosiť. Odlete vašemu šéfovi, nejvyššímu. Na to sa musíte vrátiť. No. Tadiaľ máme ísť potom. Naspäť môžete ísť a doľava. Vy ste sa zbláznil? To mne říkáte, že mám ísť doprava. Doľava. Váš kolega mi říká, že mám ísť doprava. Vy mi říkáte, že mám ísť doleva. No. Zákona, hej, tady to neprejdete, dobre? Vy ste morálky, ne zákona, prosím vás, vy neznáte nic. To sú dubové hlavy, ktoré říkajú zmysl zákona. Poučil som vás a ja už s vami Vy ste neměl co poučovať, vy ste nechte poučovať mňou. Ja som starší človek, víte, co teď?
No ne, no tak prosím tě, však tady bloudí, ten mi říká... nás vyhnali z toho Dúhového. Ten mi říká, běž doleva, ten mi říká, běž doprava, no však je to normální ten paciga? Je to normální, však za co dostal ty 4 hvězdičky, čo dostal? Nadeľ máme ísť preč teda. Naspäť a chodte doľava. Tak ste nás tu zavreli jak ovce. To je chore. Naľavo je prejazd povolený. Či máme byť tam, či máme byť tu, alebo máme ísť niekde inde, vy neviete, čo chcete. Ale dobře, ty si mladý, tak to neseš, ale nebude tady honit starého člověka. Ale myslíte, že oni majú nejakým ľuďom? Chlapče, nestydíš se? No žvíkej si dál, však ty si jedno dožvíkej. Jo, na vesnici, keď tam tak pol hodinu, kam ideš, tak tam kontroluje aj za čo sa nemôže. Ďakujem. Chvíľočku, sme tam už boli. Naše vyjadrenia sú potom protichod. No nie, prídeme tam, zoberieme, ideme preč. Národnej rady a z druhej strany lebo tam máme do kolečka. Ale už ak mohli No a prečo chodíme do kola, lebo tam stojíte vy? A ďalší vaši kolegovia nechcú nás pustiť ani cez jednu zábranu. Nikoho volá kam, lebo však to je... Tak prečo tu stojíme teraz? Tu poďte akúkoľvek kolega ukazuje. Tak nás navedte teda. Taďal sa dostaneme. Kde nejsú zábrany, tak nám povedz. Ktorým smerom majú ísť teda? Máte počkať, chvíľku to máte počkať. Na koho? Jaj, aha. Dotrvajte chvíľu tu nám. Ale keď pôjdeme tadiaľ, však to je hneď ďalšia ulička. Kde je to zastava? Vyťahneme asi zastavu. Ak nemáš dobrého, tak musíme asi zastavu. Zastava je dôležitá. Toto by si mohol dať do batohu, hej, lebo nemá to kto držať. Tak tady to je. Poďme. Nemá to kto držať, tak krásne. Zastava je dôležitá, ale naopak. Kdyby som ho vedel, zoberiem štič. Dobre, počujem, to je na vás. Práve teraz mám príklad, si nám rodina z východu, preto tu Monika nie je, lebo mali príklad. Najlepšia práca v živote. Hovoriť s ľuďmi a hovoriť im to, čo chcú počuť, hovoriť im pravdu o vode. To som chcel, pramení tá voda. Sice nerobiť reklamu, ale je to voda. A ide nám vodu. Ďakujeme pekne. Aj na budúce, vodu potrebujeme. Každý potrebuje vodu, a stromy potrebujú vodu, aj ryby potrebujú vodu. Oni si nadestilujú, oni nepotrebujú. Hlavne, akože chcú, ako z toho peniaze vidia. Červený takisto, ale... Destilovať sa dá tých pár liter za deň, ale... To není ono. Sandra, daj si sem, aby mohli tam ísť. Daj si bábätko sem, aby sa tam dostali k petícii. To sme už podpísali.
Marta. Čau. Ja som bol dolu však. Áno? Áno, kto má počujený v skríne ruky? To je úžasné, to som neveril. Tak teraz som tým, kde ma počuje veľa. Kto má počujený v skríne ruky? Ale kto by to chcel počúvať v skríne ruky? Predstav si, že ma vyhnali. Aj teba? No, že či som príslušný k vám ako aktivistám. No a ja som mu povedal, že čo sa stáva. Ja keď chcem tam stať, tak budem stáť, dokedy chcem, a nie, že pokračujte, nech sa páči. Hovno, ne? Čakaj, a my ešte potom ako prvý budeme niekde usporiadavať tam pri tej scéne a na začiatku, dobre? Takže keď zavelíme, tak sa potom vydá niekde prvý a počítať, tak? Takto musí byť. Takže ženy, deti a fotografie tak ide oslava, alebo čo? Super, nemusíme sa tam tebrať. Hej, takže musíme ísť zase kvôli tomu. Čo ste vypovedali? Že odobrili ste výpoveď, alebo? Hej? Tak to je za 5 minút. No jo, naše okolo. A čo vám povedali, že za čo vás zobrali? Ináč neviete, aký čo? Tak povedali. No také normálne paragrafy. No, ktoré sú neplatné. Nie, neplatné. Sú neplatné. Možno, že stiahnu žalobu. Ak ťa obmedzí na osobnej slobode, tak ťa bere. No, to isté máme, ja. Ale vieš, u mňa je najväčší paradox, že mňa nikto nevyzýval k ničomu. A nemusíš to je. Ešte tam? A? Čo vy to Pozor, to sa dá čata. A prvý výzaj do ruky. Alička do ruky. Peťo, potrebuješ aj čo? Klobúk, samozrejme, ja som to úplne zabudol. Ja tu máš klobúk mám. Mám tu ešte jednu náhradu. Na konci dňa som si spravil prechádzku v prezidentskom parku, alebo ako sa to volá, Krasalkovičovom parku. A zaujalo ma práve toto jedno súsošie. Je tu nejaká výstava, takže určite aj vo vás to zbuduje nejaké dojmy. A za chvíľu sa pozrieme, kto je autorom tohto súsošia a ako sa to súsošie volá. Takže ja už viem, ako sa volá, ale možno budete prekvapení aj vy, keď vám to ukážem. Nedaleko je policajná stanica na ulici Vermontovej, takže veľmi vrelo odporúčam aj ľuďom, ktorí na tejto stanici pracujú, aby sa prišli pozrieť.